Hey, what's up? Kurnik. Hey, what's up, ladies and gentlemen? My name is Evik Stube, and today I'm here with Vabnox. Čaute. To znelo, aké si mu duchyla. Rozhodli sme sa zahrať Bedwars. Nehral Bedwars od posledného Bedwars videa, čo vyšlo tak asi pred 11 mesiacami. Ja neviem ani, čo mám robiť. Ja som si kúpil nejaký stick, ani neviem niečo. A iní to ideme vyhrať. Ja najväčší pro player. Že je to tak, Vabnox? Áno, áno. 12 seconds later. To faka, kámo, ja som sa pre... Nie, kámo, ja som skoro padol, ja som vypadol skoro zo sveta. Kámo, ide k nám týpek, ja mu idem dať, ja mu idem dať na prdel. Nie, nie, kámo, nie. Ten, čo tu stav... Ja idem za ním, čakaj. Mňa zabil, kámo, mňa zabil, choď po ňom, prosím ťa, choď po ňom. Kámo, ja tam otváram cestky, počúvaj. Kámo, nie, nie, nie. Rock'n'roll, oh my god, my tu hráme na hudobných nástrojoch, čo sme nejakú... Ja nehrám s tebou. Teraz to môžem dosrať, že? Kámo, sme na klavíri, nie, zahrajem niečo. Dan. Kámo, yes! Vyhať všetky tie bloky, ja ich chcem, mám aj železo, kámo. Do stredu, kámo, ale ja som v tom zlý, ak ty, kámo. Nie, ja vypadnem z mapy, ja... Čo ich ťa nechám? Kámo, to si neurobil. To si neurobil. Kámo, tu preskočím. Fakt, takže vraj nie. Pomaly a v kľude. Pomaly a teraz nič nevidím. Kámo, ja nič nevidím. Ten ide jak rýchlo. Jak môže ísť tak niekto rýchlo? Doskočíš, nie? Fuck off, kámo, skoro si nedoskočil. Ale už nie. Oh yeah, idem do sru, ja idem fightiť, ja sa tu nudím, ja idem dorážať ľudí. Kámo, ja idem zničiť modrý tým, kámo. Kámo, oni odišli a idem zničiť im postel. To je prvýkrát za históriu Evik Stuba, keď ja zničím postel. Kámo, ešte kde zistíte je postel? Yes! Kámo, sú tu len? Evik je profík. Ó, kámo, ide na nás, Larks, prosím ťa, nechaj ma na pokoj, Larks! Kámo, zabij ho, prosím ťa, zabij ho. Kámo, ale on, to som nemal šancu robiť. Kebyže si mal knok... Čo si piješ? Žiadne drogy tu piť nebudeš, ha? Tu si v našej reske. Drug free reska. Neviem koľko knockback tyčiek. A myslím, že som... Poď pomôcť, kde si? Ja to chcem vyhrať. To je hajz zasraný. Takže čajte všetci, na budúci to vyhráme. Áno.